že na Slovensko prišiel muž z Kanady, ktorý nám odhalil, ako funguje veľká politika a zrazu sa ako si zotreli rozdiely medzi pravicou a ľavicou, lebo sa zistilo, že vlastne korumpujú všetci. A je to typické iba pre Slovensko, alebo aj pre iné krajiny, napríklad v porovnaní s tou Kanadou. Je tam takisto takto rozvinutá takýmto spôsobom korupcia, alebo je to ešte možno nejaký pozostatok po 89. Musím vás trošku korigovať, že nie, že by prišiel chlap z Kanady a zistil to všetko. A zistili to ľudí z tajnej služby. A ja som len bol taký ten šťastný, ktorý to dostal nejak do rúk. Ale nie som ani lepší, ani šikovnejší, ani charakternejší než slovenský novinár. Ja som bol náhodou ten, ktorý to mal. To padlo z neba ako keby. A naozaj treba to pamätať, lebo ja necítim za nejaký extra a viete, že je to pre mňa veľmi nekomfortné, aby sa to tak nemal, lebo ja viem, že to tak nebolo a ľudí, s ktorým ja som blízky, tiež vedia, že je to trošku pýtanie za vlasy, tak no tak to nejak bolo. Ale zase asi nebyť vašej odvahy, tak by ten spis sa nedostal. Ale zase, aké odvahy, proste, tak smola je, že nemáme pred sebou príklad, že čo by robil slovenského novinára, keby to dostal do roku. Ale ja ich dosť poznám a neverím, že sú až takí zbabelí, že by prečítali ten spis a by sa zlakli. To by dali niekde do šuplíku. Ja to proste neviem. Tak ja viem, že to tak vyzerá, ale slovenský národ nepotrebuje žiadne zakránce zo zahraničia, ani sa nepovažujem za Kanadena, tak 20 rokov žijem na Slovensku a skôr akože ja som skôr Slovak než Kanadena, tak to je nejak. No. Ale Otázka je, či vidíte nejaké rozdiely možno medzi tým, ako funguje politika v Kanade a ako funguje na Slovensku? Jasne, akože hlavný rozdiel je, že poprvé funguje tam polícia, funguje justícia, tak keď sa niečo... Keď niečo vyplaví von a ľudia idú reálne za to sedieť. Ani nemyslím si, že reakcia ľudí je inak. Veľa som počul o tom, akože Slováci sú rezignované, apatickí a neviem čo ešte. Ja tomu neverím. Proste, keby bolo to tak, tak kniha o Gurele, ktorý vychádza 6 mesiacov po tom, ako všetko sa dialo, 3 mesiace po voľbám, by sa nepredalo 40 000 kusov. Proste ľudia sa zaujímajú, oni chcú vedieť, čo bolo za tým, ako to naozaj bolo, takže žiadne rezignácie nevidím. Ale kľúčové je, že musí byť reálna prosba, že niekto ide sedieť. My sme napríklad mali taký škandál, sa volá Adgate. Ja nebudem vám nudiť z kanadskou politikou, lebo je to naozaj nuda. Ale máme provincia Quebec, kde žijú Francúzi, skoro ako vaše Maďari. A oni furt sú z Kanady a furt vymýšľajú nejaký referendum, že odídu hrozia. A naposledy v roku 1995 v tom referendum 49,2% ľudia podporili odchod z Kanady. A tí vyrobol tak tesne, že 50,2% alebo 50,3% že zostajú. A ešte to, že z toho veľa z toho boli Angličania a imigranti, ktorí chceli zostať v Kanade, tak bolo cítiť, že väčšinou Francúzi naozaj chcú sa odtrhnúť. Tak vláda sa zlákla a povedať, no tak poďme, dáme veľa peniazy do Quebecu, aby sa presvedčili Francúzov, že treba zostať v Kanade, aké majú výhody, tak ďalej. No, čuduj sa svet, že nie všetci tie peniaze išli do reklamy, ale no, dosť veľký čas zostalo v kapse politici z tej vládnej strany. Ale hovoríme v tomto prípade iba o 11 milión dolárov z 250. Takže ten objem nebol až tak brutálny. A tí, ktorí boli za to zodpovední, išli do basy. A nič iné nezajímalo médií, kým nešli sedieť. Tak tam vidím ten rozdiel, že na Slovensku tie médiá
Koľkokrát som to počul, že tie žaloby, čo nás môžu škodiť. No ale to nikdy neriešil, že ide o pravicu a že politické sympatie, ale skôr, že sa boja. A nechcem byť krutý na svojich kolegov, ale predsa, ak si novinár, ak si podnikateľ v mediálnej branže, to je súčasť biznisu. Proste, ak nemáte na to gule, tak choďte predať krevety, alebo neviem čo, ale nebuďte novinár, nebudete noviny. Proste, to je absolútne alebo omega, že musíš mať tú odvahu povedať pravdu.